Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoved a žiadne ovplyvnenie. Mám takých 20 minút. Kantaberské more. Atlantický oceán. Bude to biele. To srdiečko ide v smere hodiny ručiek. Takže bude tu v rohu. No to je jediné toto. Ja si ani nebudem skúmať. Ačko. Henry Fonda, Jane Fonda. Žiadny. Otec a dcera. Dáme otec a dcera. Henry Fonda, Jane Fonda. Prahe nenájdeme Spielberg, ten je v Brne. Taj Mahal, India. Násobenie 4x2 je 8. Kremienok a chocholušik. Puerto Rico Ečko, trombus krvná zrazenina, Španielsko Madrid, Česká republika 93, Never, Never, Jennifer Lopez, alebo Shakira, dáme Shakira. Otočenie takých 45 stupňov. Keď je to vyrovnané, tak to musí byť vyklivené smerom nahor. Toto. Ačko. Spejbl Holvínek, Skupa, Jozef Skupa. To pasuje s jednotkou, 1 a 9 je 10, vždy to dáva desiatku. Prvá svetová vojna 4 roky, Nokia Fínsko. Kamenelá živica Jantar. Ligurské more, to je pri Taliansku, ale či na severe, či na juhu. Na severe Talianska. Maličku podajte mi pero Lierovi. Tomáš Holý, jak se krotí krokodíly. Azurová a žltá, modrá a žltá, zelená. Prvý prezident Československej republiky Masaryk. Don Kichotský, naivne a márne oddaný. Brazília je tuším najväčšia. Takže vyrovnať a do boku. Ačko. Klokan. Bojeme z Praha. Trikrát toľko bodov. Biochemia. Nemecko. Masaryková univerzita. 19 alebo 20.
19, 1919. Německo. Bauhaus, opět Německo. Metafora. No. Teraz abecedu. I bar. Ba je druhé písmeno. C, D, E. E je piaté. D je štvrté. C je tretie. E je piaté. F, G, I. 6, 7, 8, 9. I je 9. 2 plus 9 je 11. Je paro 11. I, J, K, L. Nie, nie. Takže I je 9. B je 2. Je v strede. Je K, L, M, N, O, P, Q, R. Je 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, R je 18. 2 krát 9 je 18, čiže by to bolo násobenie. C je 3, E je 5, 3 krát 5 je 15. 15 je O. 15 je O. Je to tak. Krát 7 je 56. Dva, 4, 6 a 2. Odčítam 4, 6 minus 2 je 4. Chanuka, židovské náboženstvo. Mongolsko, Ulan-Bator. Romulus a Remus Rím. Titanic za oceánsky parník. Plavecký štýl nie sú kolena. Dukovaný jadrovú. Švédsko, Štokholm. Čína, Peking. Táto s touto nie, táto s touto áno, jedna. Druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiestá. Pápež Rím, Holandsko, Amsterdam, bajky písal Ezop, najmenší kontinent Austrália, Nobelovu cenu Seifert, polčas 3 štvrte hodiny. 13 rokov mal Alžbeta. Penelux nepatrí. Som si to zle prečítal. Som videl, že neradia. Škoda. Úplne vytočené jadro atómu. Protóny, neutróny. Formula 1 2017 Hamilton. Uvoľnite sa prosím, Jan Kraus. Strossmayer Miloš Kopecký. Nie je tam štvorka, sedmička, trojka.
Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Jedno číslo je správne a na správne je dvojka. Tá dvojka je určite na konci. A to máme 682 alebo 862. Keby to bolo 682, 6 je špatná. 6 nemôže byť na konci, to je jasné. 6 nemôže byť ani v strede, takže 682. Sčítame to. 3. Olmos voda. Prokop Diviš. 5. Jane Austen pichá pred súdok. Jachime hodil do stroja. Ľudek Sobota. Brazília. Ešte máme asi takých 12 minút. Štvorec 4, po česky čtverec, nohy. Takže 5 nie, tu chyba, koniec kvetu, tu zostáva 1, 2, 4. Nie sú tie konci, málo prstov, štvorka. Cez Indiu nepreteká Mekong. Vojna a mier. Tolstoj. Červená, biela, čierna, žltá, čierna, biela, že by jednotka. Mám šancu získať ten život späť. Otáča sa, biela musí byť tu a biele srdce. To je jedine toto. Háčko. Stredozemné more, Atlantické, Gibraltar. Dobre, život späť. Tisíc Schindlerov zoznam. Brne. Prestupný rok. Bába, skok do výšky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amazonka, Južná Amerika. Českomoravská vrchovina. Prvo hory by som dal. Áno, Českomoravská. Prvo hory. 4 na druhú. Nie, 3 na štvrtú. 2 na štvrtú. 5 na druhú je 25. Najväčšia planéta je Jupiter. Kriket. Tomáš Werner. Krasokorčulovanie. Poker Face. Lady Gaga. Lady Gaga. 8, 10, 14, 18, 26, 35. 21, 14, 35. V Kanade nie je Boston. Myslbek. Paríž. Chvost. Je Bčko. Vypadá teraz uši. Tu nie sú tie, takže Bčko, Dčko zostáva A, C, E, D. Ideme na čo? Tu chýba ucho. A, E, D. Dve na prednej,
Została Edo. Ostatnio ma być też to, że Eczko. Tri na tretiu, dve na tretiu. Potrebujeme 9 krát 2 je 18. Hydrogénium je vodík. Zapichnuté hlave v 5, vypadá tu chýba očička, takže zostáva 1, 2, 3, 6, tu tiež chýba, zostáva 1, 2, 3, nohy sú, tu chýba tento, tieto dve čím sa líšia, tu chýba ten výbežok, jednotka. Takže bagana, ba je dvojka. G je sedmička, dvojka, sedmička a N je 14, 2x7 je 14. Ideme to násobiť, G je sedmička, keď som to násobil, tak to by nebolo, 2, 7, 14. 2, 7, 14, no. Mám dobre, že na 14, 10, 11, 12, 13, nie. Tuto vyzerá byť násobenie. D je 4, E je 10. R je 18. 4, 10, 18. Sredné číslo priemer nie je. 2 plus 7 je 9. 4 plus 10 je 14, 9. 23. 14, 18, 32. G je 7, N je 14. A čo tam bude? Tak, násobenie to není. Sčítanie 9 plus 5, 14 plus 4. Nejaký vzťah tam nevidím. Hm. 14, 18. 18 minus 14 sú 4, 14 minus 9 je 5. Neviem. Dvojité V tam má byť. Dvojité V je, aké číslo sa, tá U, V, dvojité V, 19, 20, 21, 22, 23, 7, 14, 23, 21 plus 2, 14 plus 4, 9 plus 5, priemer 30, polovička je 15, 16, nevidím tam nejaký vzťah. Ešte 5 minút, Jan Hus, upálený, 1415. Žiadne čísla nesprávne, 5, 9, 8 teda nebude. Potom dve čísla sú správne a na špatnom mieste, správne, nesprávne. Jedno číslo je správne. 5, 8 tam nie je, takže 6 tam bude určite. A bude to aj 6 začínať. Koľko máme takých? 2. Tu máme, že dve čísla sú správne, okrem 6 to musí byť 2 a 0. Takže 602. 4 minúty. Nie je vše zdravec. Prasa je, mačka je, človek je, že by krtko. Krtko nie je, Johana Zarku, Francúzsko. Prvý prezident Českej republiky, Václav Havel.
to dám dokopy. Žlté, trojuholník, modré. Dve žlté, trojuholník. Trojuholník zelený, to je tu. Trojuholník zelený je tu. Trojuholník je len tam aj dve modré. Vedľa seba. To je tu. Peťka. 3 minúty. Takže toto a toto. 2, 3. A čo bude ďalej? Je prvý rad. 3, 2, 2, 3, 2, 3. Stále sú tam 3, 2, 2, 3, 2, 3. Tu tam môže byť vzťah. Keby som to dal dokopy, že rovnaké vypadne, vypadol celý riadok, že to je jedno, keby sa presunulo sem. A že štvrté zase. No neviem, ale mám málo času, využijem nápovedu 6. Toto. Ako keby to kleslo o jedno. Jasné, potom to znova klesne o jedno a klesne o jedno a toto sa dostane na vrch. Tak, klesanie, gravitácia, minúta. No to sa často mýlim, jeden, druhý. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý. To isté aj z druhej strany, takže máme ich 12. Potom takto 13. 14. 15. 16. 17. 18. Našiel som 18. I 20. Iba 16. Dobre, musím končiť.